podstatně silnější aplaus, jsme v Stropkově čakali. Stropko, ahoj! Nádherný pohled na vás a velmi se těšíme, že po rokoch tu můžeme koncertovat znova. K Stropkovu mám velmi blízký vzťah, keď se mi narodil můj první syn, Ondrejko. Tak som oslavoval u poľovníka, keď sa mi narodila dcera, tak u poľovníčka. Vy ste naša rodina, tu sme začínali, a či ja to chrža, vedľa v Kulturáku, prvý koncert. Obrovské dojatie, emócie, tlieskali ste nám a to sú veci, na ktoré sa nedá zabudnúť. Dámy a páni, ešte raz vítajte, je nám cťou pre vás hrať. Ďakujeme. A toto je podsta Stropkovú Slovensku. Aj krajským a okresným mestám, vrátane Veľkropa, Havaja, Brusnici i tak ďalšie. Raz moja!
obyvatelia hlavného mesta Slovenska s Tropkou DC. Jednoznačne najviac ľudí na meter štvorcový je dnes večer u nás na Jarmoku v Stropkove. Aj preto vám vyhráva táto kapela v zložení. Bičie Luboš Dvorščák. Ešte je to nádherný pocit, keď nám tlieskate. Srdečne pozdravujem aj dopravnú políciu. Za posledné dva roky trikrát pri Tesle som bol nameraný. Nevadí. Dali sme sa dokopy, to je dôležité. Rozmýšľam, ako uviesť nášho ďalšieho hostia. To jedna babka mala troch synov, veľmi bohatých podnikateľov. A keď babka oslavovala svoju jubilejnú storočnicu, tak i tie synovia, bohatí podnikatelia, kupovali darčeky. A ten perší jej kúpil luxusný dom. Ten druhý jej kúpil luxusné auto. A ten tretí jej kúpil z Južnej Ameriky hovoriaceho papagája. A keď sa stretli na spoločnej večeri, tak tá babka taká ustrachaná, uvolená vraví, tá načo si mi ten dom kupoval? Však ja mám silnú reumu, ja z izby do izby. A nie to tri poschodia hore a dve dole. A takisto ten luxusný voz, toto auto, na čo mne toto je treba? Ja chodím do potravín a do kostolíka, to je všetko. Ty tretí, ty si mi najlepšie kúpil. Toto kurčátko bolo výborné. Tak, dámy a páni, nech žije do 100 rokov, ale hlavne nech spieva spolu s nami náš dnešný exkluzívny host, moja mama Monika Kandráčová. Kvôli vám. Vážení Stropkovčania a všetci ostatní z okolia. Tak to pokojne povedz sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. No, všetci rozumejú. Je mi veľkou cťou, že môžem byť tu dnes medzi vami. Prajem vám príjemný dobrý večer. A ja
apostolu. Vystoupí strany paradnica.
Dámy a páni, pedagogický dozor tohto zoskupenia. Toto je Monika Kandráčová. Ešte bude sa tešiť a všade rozprávať. A z pódia schádza Monika Kandráčová. Slzy dojatia na tvári Moniky. Ako hovorí klasik Marián Čekovský, slza je v pohode, soplík je už veľa. Nech teraz zostane pri slzách aj dnes večer. Dámy a páni, toto je spomienka na náš prvý koncert v Stropkove. Kedy si nám tlieskali, aj vďaka vám, sme mohli hrať ďalej. A dnes je na scéne táto kapela. Už 20 rokov. Stropkov, ďakujeme. A toto sme tam hrali. Oj, išla ja hory hrúnom. Oj, išla ja hory hrúnom. Oj, išla ja hory hrúnom. Ten mi milé, ore smuhol, ten mi milé, ore smuhol.